Teraz jednu myšlienku mám, každý deň odpoveď na ňu hľadám. Že by inkvizícia pravdu vtedy mala, keď Bibliu ľuďom všetkým zakázala. Mnoho ľudí dnes si číta písmo, nevedia však, čo tam vidia isto. Toľko slov a príbehom nepodstatných, radšej veria iným, čo prišli od pomazaných. Poznám ľudí, čo písmu rozumejú, o svoje vedomosti všetkých informujú. Meno Boha neboja sa povedať, lebo iní snažia sa ho zahatať. Keď stretol som ich, tiež som Bibliu nečítal. Teraz už viem, kde šifru Pán Boh ukrýval. Slova, ktoré tak divne vyzerali, teraz zjavne logické mi pripadali. Menu Boha vyhýbať sa nemáme, povedal nám, nech ho menom voláme. Jehova tým našim Bohom je, opakuj to, nech sa to každý dozvie. Poznám ľudí, čo písmu rozumejú, o svoje vedomosti všetkých informujú. Meno Boha neboja sa povedať, lebo iní snažia sa ho zahatať. Neboj sa ľudí, čo pravdu poznajú, iba svedectvo tebe vydajú. Písmo ešte dokonale nepozná, ale viem, kde celú pravdu zháňať má. Poznám ľudí, čo písmu rozumejú, o svoje vedomosti všetkých informujú. Meno Boha neboja sa povedať, lebo iní snažia sa ho zahatať. Neboj sa ľudí, čo pravdu poznajú, iba svedectvo tebe vydajú. Písmo ešte dokonale nepozná, ale viem, kde celú pravdu zháňať má.